Naď má obrovský problém. Vyšetrovanie sa týka úplatkov a poistení. Jaroslav Naď, bývalý minister obrany, čelí vážnym obvineniam z korupcie a podozreniam, že prijímal úplatky vo forme provízií za verejné zákazky. Hlavným predmetom vyšetrovania je údajné prijímanie úplatkov pri poistných zmluvách uzatváraných počas jeho pôsobenia na ministerstve. Tieto zmluvy sa týkali poistenia vojenskej techniky a infraštruktúry, pričom sa ukázalo, že niektoré zmluvy boli údajne predražené a vybraní dodávateľia mali osobné prepojenia na osoby blízke Naďovi. Podozrenia sa týkajú aj zmluv na modernizáciu armády, najmä v oblasti nákupu vojenskej techniky. Ako sú bojové vozidlá a zbrane. Okrem toho sa vyšetruje, či neexistovali finančné toky smerujúce do súkromných vreciek ako odmena za udelenie kontraktov konkrétnym spoločnostiam. Naď tieto obvinenia popiera a hovorí, že ide o politicky motivované útoky, no vyšetrovanie pokračuje a verejnosť čaká na ďalší vývoj. Zoroslav Kollár verejne vystúpil proti radikálnym návrhom bývalého policajného prezidenta Jaroslava Spišiaka, ktorý navrhuje rozsiahle reformy v oblasti bezpečnosti. Medzi jeho kontroverzné návrhy patrí legalizácia všetkých drog, čo vyvolalo veľké pobúrenie v spoločnosti. Spišiak argumentuje, že legalizácia drog by mohla znížiť kriminalitu spojenú s ich nelegálnym obchodovaním a pomohla by lepšie kontrolovať ich používanie prostredníctvom štátnych regulácií. Budete hlasovať za registrované partnerstva, ak by ste boli poslanec? No samozrejme. Aj za legalizáciu marihuany? Aj za tú, že čo keby, že zlegalizujeme všetky drogy. No, aj do takých debát som bol prístupný. A vyfúkneme biznis. Ale drogy sú zakázané, lebo ľuďom škodia, nie? No škodia, ale... By boli ľahšie prístupné. Ale keď som raz vyberal, keď si myslíš, že ti to neškodí, že ti to robí dobre, tak viete, každý sa má rozhodovať sám. Kollár však varuje, že takýto krok by mohol mať katastrofálne následky pre spoločnosť, najmä v oblasti verejného zdravia a bezpečnosti. Podľa neho legalizácia tvrdých drog môže viesť k nárastu závislostí a spoločenských problémov. Vyzval na verejnú diskusiu o takýchto návrhoch a upozornil, že sa nesmie podceňovať vplyv drog na mladých ľudí a celkovú spoločenskú stabilitu. Poisťovne odmietajú liek pre deti so svalovou atrofiou. Generálny prokurátor Žilinka zasahuje. Generálny prokurátor Maroš Žilinka vstúpil do prípadu odmietnutia úhrady lieku Zolgensma pre deti so spinálnou svalovou atrofiou. Tento liek, ktorý je nevyhnutný pre zlepšenie kvality života detí postihnutých touto vážnou genetickou poruchou, poisťovne odmietajú preplatiť kvôli jeho extrémne vysokej cene. Rodičia sa ocitli v zúfalej situácii, pričom bez finančnej pomoci sa liek stáva pre mnohé rodiny nedostupný. Žilinka sa rozhodol preveriť postupy poisťovní a ich rozhodnutia o úhrade liečby, pričom argumentuje, že právo na zdravie a prístup k liečbe musí byť prioritou. Generálna prokuratúra zároveň oznámila, že sa zameria na zhodnotenie právnych predpisov, ktoré by mohli byť v rozpore s ústavou v prípade, že obmedzujú prístup k nevyhnutnej liečbe. Generálny prokurátor už v minulosti zasahoval do zdravotníckych záležitostí v prípade závažných porušení. A jeho kroky v tomto prípade môžu vyústiť do zmeny legislatívy alebo zvýšeného tlaku na poisťovne, aby prehodnotili svoje rozhodnutia. Získaj najnovšie informácie a exkluzívny obsah priamo do svojej schránky. Buď vždy o krok vpred s čerstvými novinkami a pripoj sa ku komunite, ktorá si cení aktuálne a presné informácie. Klikni na odoberať a už nikdy nepremeškaj dôležité novinky.